Ahojte, v predchádzajúcom videu sme si povedali trošku teórie o správnom držaní tela a dnes som si pre vás pripravila takú krátku básničku, pomocou ktorej sa pekne postavíme do toho postoja a verím, že si to skôr zapamätáme či už my, alebo naše deti, žiaci a podobne. Keď zdravé telo chceme mať, musíme sa naučiť správne stať. Nohy mierne rozkročiť, špičky trochu vytočiť von. Brucho stiahnem, pekne dýcham, zadok stiahnem, chrbát rovnám. Hrudník pekne otvorím, pľúcam priestor dám, keď ramená spustím dole, už to skoro mám. Ešte hlava dopredu hľaď, tadá, ja už viem správne stať. A zopakujeme si to spolu ešte raz. Keď zdravé telo chceme mať, musíme sa naučiť správne stať. Nohy mierne rozkročiť, špičky trochu vytočiť von. Brucho stiahnem, pekne dýcham, zadok stiahnem, chrbát rovnám. Hrudník pekne otvorím, pľúcam priestor dám, keď ramená spustím dole, už to skoro mám. Ešte hlava dopredu hľaď, tadá, ja už viem správne stať. Riekanka je krátka, veľmi jednoduchá na naučenie. Ak ju využívame počas školy vyučovania alebo počas telesnej výchovy, môžu byť deti buď rozostúpené v priestore, alebo chytia sa za ruky, urobia veľký kruh a postupne podľa samotných pokynov, ktoré si my sami prostredníctvom tejto básničky budeme dávať, sa uložíme do správneho postoja. Tak na dnes je to odo mňa všetko. Verím, že básničku sa deti a žiaci rýchlo a správne naučíte. Vedieť tento postoj je vhodné a nevyhnutné k vykonávaniu ďalších správnych cvikov, ktoré si ďalej budeme ukazovať. Majte sa!